Deje sa niečo, mládež? Ale nie, Praček, nie. Boli sme spolu na ranej prechádzke. Anastasia mi ukázala nejaké dýchové cvičenia. Aby ti to, synček, neublížilo. Podľa teba je dnes všetko v poriadku. Máme medzi sebou isté nedorozumenia, to si vysvetlíme. Vy sa preto netrápte. Máš 3 sekundy na to, aby si mi povedal, čo sa stalo. Ozgúra ma pobuskala. Neželaná nevesta. V dvoch častiach za sebou. V pondelok o 20:30 na Doma.